už je späť. Už je späť? Časovej konferencie by som vás chcela poprosiť z časových dôvodov udeľovať priestor na maximálne 3 otázky k téme. Máme 14-15 hlasovanie, tak aby to kolegovia stíhli. Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítala na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia na tému aktuálnej politickej situácie. Informovať vás bude predseda strany Hlas Matúš Šutaneš. Dobrý deň, ďakujem pekne, dámy a páni. Na úvod mi dovolte vás informovať o tom, že táto vládna koalícia napriek technickému zakopnutiu je pevná a stabilná. Chcem jasne deklarovať ako predseda politickej strany Hlas, že Hlas bude aj naďalej garantom stability tejto vládnej koalície, bude garantom pokoja a zdravého rozumu. Chcem vás dnes informovať alebo dať vám stanovisko k trom kľúčovým bodom týkajúcej sa tejto a mimoriadnej schôdze. Za prvé mi dovolte sa vrátiť k včerajšej koaličnej rade, kde by som chcel oceniť prístup našich koaličných partnerov, obzvlášť koaličného partnera Andreja Danka, ktorý v spoločnom vyhlásení troch koaličných partnerov jasne pozýva späť troch nezávislých poslancov v tejto chvíli, pána Ševčíka, Ľutáka a Huriaka, k návratu do poslaneckého klubu Slovenskej národnej strany, tak, aby mohli začať debatu o naplňaní požiadaviek, ktoré signalizovali títo traja nezávislí poslanci. Myslím si, že je to dobrý predpoklad na to, aby si v klube SNS a politická strana SNS vyriešila túto situáciu a vládna koalícia by sa tak oficiálne vrátila k 79 poslancov, tak ako sme toto vládnutie spoločne začínali. Hovorili sme to dlhodobo, že túto situáciu musí v prvom rade riešiť strana SNS a pán predseda Andrej Danko. A ja vítam aj práve včerajší jeho postoj, ktorý na koaličnej rade mal. A teraz by som rovnako chcel apelovať na týchto troch poslancov, aby možno, že odhodili trošku nabok osobné záujmy a dali na piedestal v prvom rade záujmy krajiny. A záujmami krajiny, tak ako to oni vôbec nespochybňujú, za čo im ďačím, je mať pevnú a stabilnú vládnu koalíciu. Preto ich chcem poprosiť, aby sa vrátili späť za jeden rokovací stôl s Andrejom Dankom, aby mali konštruktívny dialog, aby sa vrátili do vládnej koalície. A mohli sme tak spoločne naplňať vládny program, na ktorom záleží tak predsedovi SNS, ako aj predsedovi pánovi Huliakovi. Budem za to veľmi vďačný. Druhý bod, o ktorom vás chcem informovať, je, že aj po včerajšom rokovaní vládnej koalície a koaličnej rady, ale aj po rokovaní predsedníctva Hlasu sociálnej demokracie sme sa dohodli, že Hlas a 27 poslanci Hlasu sa nebudú zúčastňovať personálnych volieb, ktoré táto Národná rada odkladá už nejaký ten týždeň, pokiaľ nebude vysporiadaná a nebude uzavretá dohoda na voľbe predsedovi Národnej rady. Chcem poďakovať aj za včerajší konštruktívny prístup pána predsedu vlády a predsedu koaličnej strany Smer, ktorý jasne na koaličnej rade deklaroval, že podporí takú dohodu, ktorú vzájomne uzavrieme Hlas sociálna demokracia spolu so stranou SNS. A ja budem o tom, aby sme našli dohodu na voľbe predsedovi Národnej rady, komunikovať v najbližších dňoch s pánom predsedom SNS Andrejom Dankom. Je to domáca úloha, ktorú táto vládna koalícia rovnako už nemá dlhý čas nevyriešenú a som si plne vedomý toho, že aj strana SNS, aj osobne pán Andrej Danko vnímajú túto situáciu ako nevyhnutnú na vyriešenie, pretože je to jeden zo stabilizujúcich krokov na to, aby sme túto vládnu koalíciu opäť zastabilizovali potom, ako sa verím podarí nájsť dohoda s poslancami okolo pána Huliaka. Toto je jeden z ďalších nevyhnutných bodov na to, aby táto koalícia bola jasne stabilná, aby sa mohla venovať tomu, na čo sme boli zvolení, a to je predovšetkým pomoc ľuďom. Predsedníctvo
Hlasu, lebo viem, že sa ma to určite bude pýtať. Budete pýtať, kto bude našim nominantom na pozíciu predsedu Národnej rady. Prosím, nechajte to na nás. My v Hlase sa rozhodneme, koho nominujeme na túto pozíciu s tým, aby tá požiadavka, ktorú som tu niekoľkokrát signalizoval, aby sme do konca roka dohodu na voľbe predsedu Národnej rady mali. Verím konštruktivitu predsedu SNS, pretože ako som povedal, predseda politickej strany Smer je pripravený akúkoľvek dohodu, ktorú my a ja uzavrieme podporiť. A v tomto prípade ja budem s pánom Dankom viesť rozumné rokovanie tak, aby sme si túto domácu úlohu odškrtli. Ako som povedal, úlohou tejto vlády je predovšetkým riešiť problémy ľudí, na ne sa chceme sústrediť. Úlohou opozície, tak ako sme si zvykli za posledné obdobie, je najmä šíriť nenávisť a chaos a politické divadlá. A jedno z tých politických divadiel vám tu dnes o 16. hodine odprezentujú v rámci môjho návrhu na odvolanie z pozície ministra vnútra. Ale dovolte mi, aby som v rámci tohto poprosil bývalú ministerku vnútra a podpredsedničku kandidátky sociálnej demokracie Zdenisu Sakovú, aby sformulovala stanovisko našej politickej strany. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni, vážení kolegovia. V prvom rade chcem povedať, že celkovo strana Hlas, predsedníctvo strany Hlas a poslanecký klub strany Hlas stojí za našim predsedom Markušom Šutajom Eštokom. Nie je len ako za predsedom našej politickej strany, ale za výkonom jeho funkcie ministra vnútra. Myslím si, že ako bývalá ministerka vnútra a človek, ktorý na tomto rezorte strávil 12 rokov, môžem povedať, že ministerstvo vnútra je jeden z najťažších rezortov, ktoré spomedzi všetkých rezortov vlády existujú. Ste v permanentnom strese a v permanentnej pozornosti 24 hodín, 7 dní v týždni a 365 dní v roku. Za posledného 3,5 roka počas Matovičovej, Hegerovej a Odorovej vlády sme si zažili ministra vnútra, ktorý bol celkovo odvolávaný 8 krát v parlamente. A neboli to žiadne politické divadlá, boli to konkrétne zlyhania. Či to bolo konkrétne zlyhanie v oblasti migrácie, keď migráciu doslova do písmena v roku 2022 neriešil, napriek tomu, že ako opozícia sme ho o to doslova do písmena prosili. Boli to zlyhania aj čo sa týka, keď mali riešiť vojnu v polícii, vojnu v bezpečnostných zložkách a samozrejme veľakrát bol aj podozrivý z úplatkárstva a z rodinkárstva. A toto boli skutočné dôvody jeho odvolania. Matúš Šutaj Eštok ako minister vnútra pár dní po nástupe na ministerstvo vnútra sa vysporiadal s nelegálnou migráciou. Svojimi preventívnymi opatreniami jasne ukázal všetkým prevádzačom a migrantom, že tranzit cez Slovensko smerom do západnej Európy nie je prechodzí a neexistuje táto tranzitná cesta. Do pár týždňov sa vysporiadal aj s vojnou v polícii a s vojnou v bezpečnostných zložkách. Obvinených policajtov postavil mimo službu. A robí systémové kroky od jeho nástupu až do posiaľ, aby policajný zbor, hasičský záchranný zbor a administratíva na okresných úradoch po 3,5 roku neschopnej vlády a neschopného vedenia ministerstva vnútra konečne začala fungovať. Preto opakujem, že absolútne má našu podporu ako strany Hlas, predsedníctva a aj poslaneckého klubu. A nerozumieme tomuto politickému divadlu opozície, ktorá, keď bola v koalícii a mala sa postaviť a jasne povedať, že minister vnútra Mikulec svoju úlohu nezvládal, tak dnes opäť dokazuje neprofesionalitu a robí len rošádu na to, aby vzbudila pozornosť médií a pozornosť verejnosti. Stojíme za Matúšom Šutajom Eštokom ako za predsedom našej strany a ako za profesionálnym ministrom vnútra. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Hotel je priestor, poprosím vás vaše tri otázky k téme. Dnes to bolo teda technické zakopnutie, na budúce to môže byť choroba, inokedy to môže byť asi služobná cesta. Ako si viete predstaviť fungovať naozaj iba s tou desnou väčšinou, pretože tí teda poslanci už odkázali, že nikam vstupovať nebudú a stále trvajú. Práve preto som apeloval tak na týchto troch poslancov, aj na pána predsedu SNS, aby tento problém vyriešili. Áno, nie je to dobré fungovanie tej 76, to si treba otvorene povedať, ale na tejto schôdzi
vidíte, že aj zákony budú prechádzať, ale apelujem na to, aby tento problém Andrej Danko spolu s pánom Kuliakom vyriešili. Je tu podaná ruka zo strany aj vládnej koalície, aj zo strany pána Danka, takže prosím teraz aj pána Kuliaka, aby našli spoločne zhodu a toho. Dobrý deň, Martin Pročka, televízia Markéza. Mám dve rýchle otázky. Pán Eštok, neobávate sa, že z formality, čo väčšinou býva pre koalíciu odvolávania ministra, zrazu bude problém? Videli sme teda, že sa nepodarilo napríklad nájsť. Nie, neobávam sa, to bude rýchlo. Ešte mám jednu otázku na pani Sakovu. Kedy teda predstavíte opatrenia ohľadom cien energii, či to bude celoplošná pomoc a či sa to nejak dotkne rozpočtu? Pán rektor, minulý týždeň sme predstavili riešenie oblasti elektrickej energie a komunikovali sme včera, že po skončení koaličnej rady sme sa zhodli, že ešte počkáme na finálne rozhodnutia a cenníky, ktoré URSO vypublikuje začiatkom budúceho týždňa. Budeme mať následne koaličnú radu a oznámime, akou formou budeme pokračovať v kompenzáciách, čo sa týka plynu a tepla. Chcem ubezpečiť všetkých občanov, že sa o nich určite postaráme a že nebudeme na nich uvalovať zvýšené možné ceny tepla a plynu. Takže celoplošná pomoc. Oznámime v budúci týždeň po koaličnej rade, po finálnych číslach a po finálnej dohode. Dámy a páni, ďakujeme vám za účasť na našej tlačovej konferencii. Poslanci už musia ísť hlasovať, tak ak dovolíte. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekný deň. Dovidenia.